Vítam futbalistov Križovian, Brestovian, Zotavara, samozrejme aj našich domácich a predovšetkých našich milých hostí, futbalistov zo Spartaku Trnava. Martin Vyskočil a Marek Kaščák je rodák zo Šuroviec, že hrával za Spartaka. Michal Gašparík je rodák zo Šuroviec, skončil ako hráč Spartaka Trnava a vlastne je to jediný chlap, ktorý ako futbalista niečo dokázal zo Šuroviec, tak preto sme sa aj my snažili dať názov tomuto turnaju, turnaj Michala Gašparíka o putovný pohár, ktorý vlastne putuje medzi školami, vždy ho odniesie nejaká iná škola. Tak ja si to pamätám ešte z Bardejova, keď som chodil ja na základku, tak sa hrala tam liga, tak tiež vlastne párkrát sme stretli futbalistov, tak tiež som mal taký ako rešpekt k ním, ale ja ako z môjho, ja to z toho hľadiska takto nevnímam, ako či som vzor, alebo nesom, to ja nemôžem posúdiť, ale určite pre tých, pokiaľ má nejaké dieťa a nejaký vzor, tak je to iba dobré. Takže. Je to fotbalový turnaj tady a jak fotbalista sa nemôžu cítiť zle a to sa potvrdilo proste. Přitom mám rád vlastne deti a je to tady vlastne turnaj tady tých detí, těch neúplně těch největších ze střední školy, těch základních, tak to se mi moc líbí a mají tady krásný areál, pěkná škola, škoda jenom tady nemůžu zůstat do konce, že mě povinnosti volají na trénink, ale určitě bych se tady podíval na ty souboje. Byla to pro nás velká čest, že vůbec chlapci si našli čas a přišli mezi nás, pretože naše deti holdujú Spartaku Trnava, chodia na zápasy a to bola ich túžba niekoho sem pritiahnuť, pretože ešte sme tu takých profesionálnych hráčov od vás vôbec nemali. Takže určite im to urobilo veľkú radosť. Ja akurát, ak som hral na základnej škole fotbal, tak sme nemali takúto arénu, pekné ako ihrisko a my sme to hrali normálne na plácku vonku, takže to ale určite príjemné pocity a hlavne, ať sa to deťom páči. Já jsem to vždycky měl rád ve škole, nějaký prostě tady takovýhle turnaje a tak na to trošku takhle vzpomínám, jak jsem hrával já.